Moje práva v Európskej únii. Právo na slobodu a bezpečnosť. Každý má právo na slobodu a osobnú bezpečnosť. Článok 10. Sloboda myslenia, svedomia a náboženského vyznania. Každý má právo na slobodu myslenia, svedomia a náboženského vyznania. Článok 22. Kultúrna, náboženská a jazyková rozmanitosť. Únia rešpektuje kultúru, náboženskú a jazykovú rozmanitosť. Právo na azyl. Článok 1. Ľudská dôstojnosť. Ľudská dôstojnosť je nedotknuteľná. Článok 2. Právo na život. Každý má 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 právo na život.